V Rusku majú takú tradíciu, že vždy zatvárajú za nič. Ale zase na druhej strane, buďme objektívni. Za Stalina to bolo trocha inak. Tam, keď prišiel človek do lágru, tak sa ho samozrejme spýtali, koľko si dostal? A on povedal, 15 rokov. A za čo? A on povedal, za nič. Kecáš, za nič dávajú 10 rokov.